svetlo na tvári, prsty tancujú po skle. Svet sa zúžil na displej, v hlave prázdno, je to zle. Logika je cudzie slovo, na čo hľadať riešenia. Stačí swipenúť doprava, kým sa sny nerozplynú do tieňa. Keď príde pravda, čo bolí, hneď je z toho dráma. Urazený, uplakaný, v duši diera, v srdci slama. Každý pohľad mimo normu berú ako osobný útok. Vyrástli v skleníku, kde nepoznajú skutočný smútok. Sú vyletí jak mleté mäso s úsmevom na tvári. Rodičia im tleskajú, kým sa v klamstve niečo marí. Zaručené úspechy za nič, diplomy za účasť len. Pýcha kvitne v prázdnote, kým skutočnosť zmenia na sen. Tleskajú im za nič nerobenie, ako by dobili svet. No vnútri je len ticho a žiadnej odpovede nie. Mamička im kúpi rešpekt, ocko zaplatí ten štýl. Vychovali bábiky, čo nemajú ani štipku síl. Smejú sa do objektívu, kým im mozog pomaly hnie. V bubline luxusu, kde sa vlastná tuposť kryje. Zaslúži si všetko, kryťa predkovia s hrdosťou v hlase. Zatiaľ čo ich potomok sa stráca v digitálnom čase. Bez pokory, bez rozumu, len s právom na všetko hneď. Takto sa dnes buduje tá naša nová krehká sieť. No kde si v tichu, tam kde skromnosť ešte dýcha. Rastie kvet, čo nepozná, čo je to pýcha. Kde vládne láska, hoci peňazí je v dome málo. Tam vyrastá to, čo za tú námahu skutočne stálo. Poznajú lesk a klam, čo vedia pochnúť rozumom a nepatria k tým ovsiam tam. Vychovaní v pravde s mozgom, čo vie ešte byť, čo vedia, čo je práca a ako sa má slušne žiť. Sú tichí, sú šikovní, nepotrebujú krik ani drahý kov. Sú nádejou, čo vyčnieva z tohto stáda hlupákov. Sklenený svet praská, mletá pýcha sa raz minie. Pravda ostane len tam, kde sa láska s prácou vynie. Ostatní ostanú v slzách, pred obrazovkou zamknutí, vlastnou prázdnotou a pýchou navždy dobechnutí. Nestačí len kúpiť hračku a potom sa dívať bokom. Dieťa nie je trofej, čo sa píši drahým rokom. Daj im svoj čas, daj im slova, čo majú váhu zlata. Nech sa v nich tá čistá detská duša nestratí a nezapadá. Bav sa s nimi o hviezdach, o tom, ako svet sa točí. Nech sa vedia s odvahou pozrieť pravde priamo do očí. Láska nie je v bankovkách, je v teplo spoločného dňa. Len tak vyrastie človek, čo má srdce a nie je zo studňa. Ponaučenie piesne. Skutočné bohatstvo dieťaťa nie je v najnovšom mobile, ale v čase, ktorý mu rodič venuje. Deti sú zrkadlom našej pozornosti. Ak im dáme namiesto lásky len veci, vyrastú z nich prázdne nádoby základom rodiny. Nie je spoločný majetok, ale spoločný rozhovor, pochopenie a výchova k pokore. Len dieťa, ktoré pocítilo úprimný záujem a hranice, dokáže v živote pevne stáť a premýšľať vlastnou hlavou.